Proti novele trestného zákona je takmer celá koalícia, generálny, špeciálny prokurátor, aj viaceré mimovládky. Prekáža im paragraf, ktorom je trestný čin šírenia nepravdivých informácií. Viac na túto tému už s ministerkou spravodlivosti Máriou Kolíkovou. Vítajte. Dobrý deň. Pani ministerka, tak ten nový trestný čin by mal trestať tých, ktorí vyrobia alebo rozšíria nepravdivú informáciu, ktorá je, teraz citujem, spôsobila vyvolať nebezpečenstvo vážneho znepokojenia aspoň časti obyvateľstva, ohroziť životy alebo zdravie ľudí, alebo ovplyvniť obyvateľstvo pri jeho rozhodovaní o závažných otázkach celospoločenského významu. V čom je to iné ako šírenie napríklad poplašnej správy, ohovárania? Pri ohováraní sa jedná o újmu, ktorú spôsobíte konkrétnej osobe. Pri poplašnej správe ten charakter tej správy musí mať nejakú hodnotu poplachu, aby sme sa bavili, že je to poplašná správa. Takže v rámci tohto portfólia vlastne verbálnych útokov, ktoré súvisia so šírením nepravdivých informácií, ja som dospela k záveru, že, a tak to vyplýva nakoniec z programu vyhlásenia vlády, že pri určitom type dezinformácií, teda aj hoaxov, je na mieste uvažovať o trestnoprávnej zodpovednosti. A teraz podľa mňa to, o čom by som bola rada, keď bola tá debata, je, že aký je naozaj ten okruh týchto informácií, ktoré sú ohrozujúce demokratickú spoločnosť, ak ich necháme, aby tu voľne sa šírili bez akékoľvek kontroly a postihu. Áno, domnievam sa, že nestačia na to sociálne siete. A môžeme sa rozprávať o správnych deliktoch, ale tam by to znamenalo vlastne, že orgány výkonnej moci by rozhodovali o tom, vyhodnocovali, že či nám to naplňa teda potom tú skutkovú podstatu takéhoto deliktového priestupku, čo tiež je na mieste podľa mňa sa o tom rozprávať. Ale osobne sa domnievam, že je to aj priestor pre tie najzávažnejšie následky takýchto dezinformácií, kde to patrí do trestného práva. Dobre, kde do toho má vstúpiť súd. Jasne, naprvu asi každému napadne teda dobre COVID, chápem, zdravie ľudí, ja neviem, keď niekto rozpráva, že sa dá savom liečiť rakovina, asi takéto veci máte na mysli, ale mimo zdravia, čo by tam ešte iné mohlo byť? A sú to aj informácie, ktoré súvisia s hybridnými hrozbami. To znamená, sú to naozaj veľmi vážne podozrenia. Niektoré naše spravodajstva by vám aj vedeli povedať, že nielen podozrenia, ale sa páje preukázané skutočnosti, že cudzia moc využíva práve informácie cez internet k tomu, aby vyvolávala napätie, nepokoje v krajinách, ktoré sú cieľom ich záujmu. A robí to práve spôsobom šírenia dezinformácií. Takže v tomto vnímam, aspoň takto cítim, že mám nejakú zhodu, osobitne ak by som vybrala rezorty aj s ministerstvom zahraničných vecí, že to by mala byť pokrytá aj trestnoprávna obrovina s ohľadom na ochranu nejakej národnej bezpečnosti, s ohľadom na to, čo sa tu deje na sociálnych sieťach s príspením práve cudzej moci. Uh-huh. To by sa ako preukazovalo takýto úmysel? Myslím tú cudzí moc. Cudzia moc, to už máme pri viacerých skutkových podstatách ako kvalifikovaný znak. No musí to byť preukázané, že tá cudzia moc do toho vstúpila. To znamená, že zásahy iného štátu. To, ako to nie je nová, to nie je nejaký nový kvalifikovaný znak. To bude asi dosť ťažké preukázať, nie? Úmysel, tak ako pri každom trestnom čine, musíte preukázať úmysel. Nemôže sa jednať. A keď to neviete preukázať, no tak v tomto je to v prospech danej osoby, ktorá by bola stíhaná. Viete si predstaviť, ako by fungoval takýto paragraf, keby bol minister vnútra napríklad Milan Uhrík? To je jedno, kto je ministrom. Ako my sa tu bavíme o súdoch. Preto z tohto pohľadu, ako keď rozprávame o trestných činoch, tak sa tu jedná o otázku, ako súdy vyhodnotia takúto skutkovú podstatu s ohľadom na daný skutok. A súdy sú nezávislé, nestranné a v tomto majú moju dôveru. Viete, prečo sa pýtam? Lebo Viktor Orbán má taký podobný paragraf práve na šírenie dezinformácií a trestaním novinárov za to, že píšu o jeho vláde pravdu. A on teda tvrdí, že to sú dezinformácie. Tak preto sa pýtam, že či neexistuje teda možnosť, že keď príde niekto po vás a bude mať, dajme tomu, ústavnú väčšinu, tak ten paragraf úplne zneužije. Asi by som musel sa pozrieť, ako to má Orbán, neviem. A neviem, či to má v trestnom zákone. A neviem, ako to má limitované.
A neviem o tom, že by to mal v trestnom zákone, že by to mal ako trestný čin, OK. Takisto teraz tie dezinformácie, tak ako sme ich kvalifikovali, tak nie sú to všetky dezinformácie, takže musia byť splnené viaceré znaky. Takže mi to na to nesedí, že by sa to na toto dalo zneužiť, ale súčasne platí, že naozaj to treba brať ako prvý návrh, ktorý išiel do legislatívneho procesu a ten presne slúži k tomu, aby jednak verejnosť, aj široká, aj odborná, sa k tomu vyjadrila, aj pripomienkujúce subjekty, aby sme našli osobitne pri takomto trestnom čine dobrú definíciu, pri ktorej budeme mať istotu, že je splnený cieľ. A tieto rizika, ktoré sú s tým spojené, tak sú limitované na maximum, osobitne pri takomto trestnom čine. Ako keď sa rozprávame o tom, že sa môže zneužiť právo, no ono sa môže zneužiť samozrejme vždy. Vždy je to o ľuďoch, ale osobitne, ak sa bavíme o trestnom práve, tak tam rozhoduje súd a súd si nevyberá výkonná moc. Vyzerá to inak, že proti sú teda zatiaľ všetci, zhodli sa Žilinka, Lipšic, takmer celá koalícia, opozícia, Transparency, Via Juris. Tak máte vôbec niekoho, komu sa ten nápad, ten paragraf páči? Ale ja v tomto asi mám trošku väčšiu rozlišovaciu schopnosť, ako ste to pomenovali. A sledujem vyjadrenia v celom širokom spektre. A tie vyjadrenia, to že niekto vyjadrí kritiku, niektoré z tých kritik nie sú o odsúdení akéhokoľvek trestného činu, ale smerujú k tomu, že takto sa tá definícia javí ako pomerne vágna. A to je presne to, proste, kadiaľ by mala tá debata viesť. Lebo iné je povedať, že za žiadnych okolností to nesie byť trestný čin. Ale a iné je povedať, tá definícia sa javí takto vágna. To sú podľa mňa dve úplne rozdielne veci. A potom tiež je úplne iná diskusia. Trestnutie slobody alebo väzne by za to nemalo byť. Veď dobre, ak sa zhodneme na tom, že treba to prísnejšie zadefinovať, tak povedzme si, ktoré tie pojmy sa nám javia ako najmenej nebezpečné pri ich použití. Ja som používala pojmy, ktoré už v trestnom zákone sú. To nie sú pojmy, ktoré boli vymyslené. Takže oni majú aj, už s tým súvisí nejaká aplikačná prax, judikatúra súdov. Takže súdy vedia, čo sa pod tými pojmami skrýva, aj keď sa javia ako vágne. Ale napriek tomu osobitne, keďže sa jedná o takýto verbálny trestný čin, tak ja rozumiem tej citlivosti naprieč aj tej celej diskusii, ale a v rámci toho rozlišujem kritiku, ktorá je o tom, treba to zadefinovať jasnejšie, presnejšie, zvážiť, či odňatie slobody je tá správna cesta. A kritiku, ktorá je o tom, za žiadnych okolností to nesie byť trestný čin. Nemôže to byť tak, že ste dali tento paragraf do návrhu preto, aby ste ho potom škrtli a hovorili, že ide o kompromis? Lebo tak sa vyjednáva, človek povie viac, sumu vyššiu a potom teda postupne ide dole, tak nemôže to byť aj takto? Určite je to tak, že som chcel dať na stôl návrh, ktorý by súvisel s trestnou úpravou, to som chcela. A teraz ten priestor, ktorý je, využijem maximálne na to, aby som vedela, s čím sme schopní ako spoločnosť a koalícia žiť. Takže áno, z tohto pohľadu vidím osobitne zložité pri takomto trestnom čine, aby som navrhla jemnejšiu úpravu a potom ju sprísnila. Lebo si myslím, že zohľadom aj na tú vážnosť tej debaty, osobitne pri takomto trestnom čine, ak uvažujeme o nejakom prísnejšom variante, ten mali navrhnúť a z neho zľavili, ako počas procesu ho sprísniť. Lebo potom dáte veľký priestor na debatu, by som povedal, že o tom v úvodzovkách najväčšom riziku. Takže z tohto pohľadu tá debata je podľa mňa veľmi dôležitá, ktorá prebieha a ja z nej chcem vyťažiť maximum, chcem robiť okrúhly stôl začiatkom roka. A hľadať, že či sa vieme niekde zhodnúť v rámci trestnoprávnej roviny a ak nie tam, či niekde inde, ale súčasne platí, že ja som presvedčená, že má to priestor aj v rámci trestnej úpravy. Rozumiem. Inak ten trestný zákon to nie je len o tomto, tak poďme aj ďalej. Sú tam teda drogy. Prečo neprichádza teda v tom vašom návrhu k dekriminalizácii drog? Je to kvôli konzervatívnemu krídlu v parlamente? Či to pomenujete konzervatívne krídlo? Akokoľvek, nevidím teraz zhodu na tom, že by som vedela urobiť pre nejaké prechovanie drog dekriminalizáciu. Vyňať to z trestnej zodpovednosti, čo nejako nepopieram, že by som si to vedela predstaviť, osobitne pri marihuane a pri prvej skúsenosti s marihuanou, ako byť k tomu osobitne citlivá a zvážiť naozaj, či toto patrí do trestného práva. Ale nevidím tam, preto som aj nedala takýto návrh, lebo nevidím tam, že by tam potenciálne bola šanca. Ale preto najmenšie množstvo tejto drogy som navrhla trest, kde je vylúčený trest odňatia slobody. Takže a
To si myslím, že je tá cesta, kde by sme sa mohli zhodnúť. Takže ja nemienim zase nadhadzovať nejaké návrhy, kde absolútne nevidím šancu na zhodu. A tam by som na tom ešte sa raz vrátila aj k tomu prvému trestnému činu, ktorý súvisí s tými dezinformáciami. No naozaj v rámci programu vyhlásenia vlády tam je priestor, ktorý aj záväzok voči mne, aby som ho využila. Takže viem si predstaviť opačnú situáciu, že by som teraz nenavrhla nič a bol by to v jednom momente nejaký tlak s ohľadom na nejaký skutok, ktorý by sa udial v tejto súvislosti a našlo by sa toto ustanovenie v programu vyhlásení vlády, prečo som v tom nič neurobila, nič nenavrhla. Takže ja si myslím, že bolo správne, čo som urobila. Jasné, inak medzičasom už niekoľko životov je zničených, lebo teda viacerí už dostali tie šialene vysoké rozsudky. Ale teda vyčlenení by boli podľa toho vášho návrhu domáci užívateľe marihuany, ale aký má zmysel trestať niekoho, kto má, teda dajme tomu pokojne pri sebe aj nejakú jednu dávku, dve dávky heroínu, keď je to v podstate človek, ktorý potrebuje našu pomoc a je chorý, je závislý? Ja som veľmi rada, že to otvárate, pretože to, čo robíme v rámci tejto právnej úpravy, a čo nebolo v tých predchádzajúcich návrhoch, takže podľa mňa tu je zásadný rozdiel v tých návrhoch, ktoré boli predkladané, a že my v tých skutkových podstatách rozlišujeme medzi užívateľmi a medzi dílermi. A plus k tomu ešte pridávame prílohu, v ktorej jasne definujeme, čo je tá gramáž, kedy možno predpokladať, že sa jedná o užívateľa a kedy už je to díler. Samozrejme, treba aj preukázať tie činnosti, ktoré s tým dealerstvom súvisia. To už proste patrí pod trestné právo, ale jednoznačne toto veľmi dôsledne chceme, aby sa tak stalo. Novela trestného zákona mení aj postihovanie sexuálneho násilia. Navrhuje spojiť trestné činy znásilnenia a sexuálneho násilia do spoločného ustanovenia s názvom znásilnenie a iné formy sexuálneho násilia. Cieľom je teda, aby sexuálny styk akéhokoľvek druhu, ktorý je vykonaný bez súhlasu zúčastnenej osoby, bol trestným činom. Neviem, či ste počuli poslancov a predsedu parlamentu. Oni mali takú debatu nedávno v parlamente, keď Tomáš Valašek z Progresívneho Slovenska predložil zákon, ktorý mal riešiť nejakým spôsobom obete sexuálnych trestných činov. A Milan Mazurek na to povedal, keď už si človek myslí, že väčšiu kravinu nevymyslíte, to hovoril Tomášovi Valašekovi, tak prídete s tým, aby každý sexuálny styk, ktorému nepredchádzal nejaký jasne definovaný súhlas, bol znásilnenie. Veď to je naozaj nedôstojné, aby Národná rada takéto hlúposti vôbec riešila. Na čo Boris Kollár, predseda parlamentu, povedal: pán poslanec, musím s vami súhlasiť a som rád, že nemusím za tento návrh zákona hlasovať. Ďalší poslanec Kočiš z LSNS sa potom dodal ešte vtip, kde hovoril, tuším, o Janovi, kde sa ho niekto pýta, či mal včera sex, a on odpovedal tak na poli, a čo to znamená, ja som chcel a ona nie. Nevyzerá to asi na nejakú normálnu kultivovanú debatu o sexuálnom násilí v parlamente, nie? No to určite nie. Čo by ste teda poslancovi Mazurekovi aj Borisovi Kollárovi evidentne povedali na to, že či treba súhlas na sexuálny styk? No teraz nebudem hovoriť, komu idem čo odkazovať, ale jednoznačne vo vyspelej demokratickej spoločnosti myslím si, že je jasné, že k sexuálnemu styku nemôže dôjsť proti vôli iného človeka. A toto by malo byť zrejme aj v trestnom práve. Jednoznačne. A bez toho, aby sme si o tom robili akékoľvek vtipy. A tá prax doteraz, prepáčte, že vás preruším, bola naozaj taká, že keď žena bola znásilnená, ak neboli javené známky toho, že teda bojovala, tak sa to nepovažovalo za znásilnenie? Toto, áno, toto je problém, že tá skutková podstata toto vyžadovala a teda vyžaduje. To znamená, že keď si to skúsime povedať tak konkrétne, že o čo ide, aby sme postihovali, že obeť je paralizovaná, je zrejme, že je zrejme, že s tým nesúhlasí jednoznačne. Veľmi dobre to vie páchateľ, ale napriek tomu proste ten akt vykoná. Je to násilný akt. A teraz dajme bokom všetky vtipy. Toto sa proste nesmie diať. A osobitne určite je to o to citlivejšie pri osobách, ktoré sú obeťou, ktoré majú nejakú osobitnú minulosť alebo skúsenosť, v ktorej nemajú dostatočne silné sebavedomie. Jednoducho nedokážu sa presadiť v situáciách, v ktorých sú zjavne v postavení osoby, ktorá je slabá. Nedokážu jednoducho vyjadriť svoj nesúhlas. To sú presne tie prípady predsa sexuálneho zneužívania maloletých detí. Že tie deti sa nebránia. Oni proste nevedia. Oni sú prekvapené, že sa tu takéto niečo deje. Ako prekvapené samozrejme v tom tragickom slova zmysle, že trpia a
boja sa čokoľvek urobiť, lebo je im zjavné jednak, že sú slabé, že sa nedokážu brániť. Takže nevedia, čo majú urobiť v tej situácii. Nikdy ich také niečo nenapadlo, že sa také niečo stane. Ani nevedia, čo sa vlastne deje. Je to obrovská bolesť, vnútorná, fyzická. A toto hádam nechceme. Ja tak ja podľa mňa v tom mám jasno. Ja v tom mám tiež tak jasno. A treba, aby sme to mali jasné aj v trestnom zákone. Jasné. Ešte vás neunavuje, že to vyzerá, že dnes sa ani v koalícii, ani v parlamente vlastne vyzerá, že nedá viesť nejaká odborná, kultivovaná debata na základe faktov. A teraz hovoríme napríklad o interrupciách, ale aj o tých drogách, aj o tom sexuálnom násilí. Či vôbec vieme viesť ako racionálnu debatu na základe dát? Alebo tu sú naozaj len emócie, ktoré prosto poslanci vykrikujú v parlamente? Dá sa viesť teda kultivovaná debata v parlamente? Podľa mňa úlohou politika je vysvetľovať, mať trpezlivosť, mať víziu a ísť za ňou bez ohľadu na to, čo si pýta verejná mienka. Počúvať ju, ale toto je úlohou politika. Takže z tohto pohľadu toto politik musí zvládnuť a pracovať s tými kolegami, s ktorými sú v jeho kolektíve. Frustruje vás to niekedy? Toto je moje poslanie. Tak ja neviem, či poslanie ministrov počúvať ako fóry o Janovi, ktorý mal na poli sex, ona to nechcela, on nie, teda on áno, tak je, to už je taký level debaty asi, ktorý by sme nechceli počúvať ako ženy, myslím teraz v parlamente, nie? Myslím si, že v každom parlamente nájdete poslancov, ktorí sa správajú dekultúrne. A na druhej strane aj môžu mať neodborné komentáre, ale môžu ich mať preto, že ešte neboli súčasťou dialógu alebo diskusie, kde by im niekto vysvetlil trpezlivo a odborne a zrozumiteľne, že ten názor je mylný. Takže v tomto podľa mňa treba byť v nejakej miere veľkorysý a byť trpezlivý, lebo inak sa to nedá. Je tam inak teda aj zmena paragrafu 363. Už ste teda dohodnutí v koalícii, v akej forme to prejde? Nie. Maroš Žilinka si na svojom Facebooku urobil štatistiku na váš výrok, že nadužíva paragraf 363. A teda tie štatistiky, ktoré sú jeho, vyplývalo z nich, že ho nenadužíva. Asi je teda tiež podstatné, že v akom prípade použije 363. Nedá sa len štatisticky. Ale čo na to teda hovoríte? Ono to naozaj podľa tých jeho čísel vyzeralo, že nejako výrazne to nenadužíva. A ja teraz nechcem robiť prestrelku s pánom generálnym prokurátorom. Myslím si, že presne všetci vieme, že sa bavíme o tom, že keď tu máme viaceré rozhodnutia súdov ohľadom trestného stíhania a do toho zasiahne generálny prokurátor, tak to vytvára konflikt medzi týmito inštitúciami a osobitne, ak to trestné konanie je krátko pred podaním obžaloby, to podľa mňa tento priestor by generálny prokurátor nemal mať. A osobne sa domnievam, keby sme takúto presne debatu mali s pánom generálnym prokurátorom predtým, ako by bol generálny prokurátor, lebo by ním bol niekto iný, takže by sme sa na tom zhodli. Tak klebety hovoria, že on to predtým hovoril a zhodli ste sa, ale to už nechám teda len tak ako zaznieť. Nie je to už teda pasé, tá 363, lebo Alois Barajník mal teraz v parlamente ešte v poslednej schôdzi tohto roka návrh na zmenu 363, hoci bola to taká trochu partizančina. Tak je ešte teda vôbec nejaká šanca, že sa na tom dohodnete a že sa to zmení? Neviem vám na to teraz odpovedať. Ja každopádne v rámci veľkej novely trestného poriadku chcem dať tieto alternatívy, ktoré s tým súvisia. Maroš Žilinka mal teraz rok od svojej funkcie. Zuzana Petková povedala pri tejto príležitosti, že podpora Maroša Žilinku bol najväčší omyl nadácie Zastavme korupciu. Vy ste trochu opatrnejšia, ale teda na nejaký nový vietor na prokuratúre to asi po roku nevyzerá, nie? Pre mňa je zložité úplne zabudnúť na všetko, aj čo bola moja osobná skúsenosť s Marošom Žilinkom, keď bol ako štátny tajomník u ministra vnútra Daniela Lipšica, alebo keď bol na špeciálnej prokuratúre a naozaj stíhal trestné činy osobitne voči Kočnerovi ako trestne stíhanej osobe a podľa mňa tam preukázal svoju, jednoznačne svoju osobnú statočnosť aj odbornosť. A z tohto pohľadu nechcem takto odrovnať
generálneho prokurátora preto, lebo sa zásadne nezhodneme ohľadom niektorých jeho rozhodnutí. Jasne, pani, a to už ste tu hovorili, pani ministerka, že má ten životný príbeh, ja to vôbec nespochybujem. Ale teda napríklad Štefan Hamran, dočasný policajný prezident, povedal, že chcel, aby si sadli za jeden stôl Maroš Žilinka, Daniel Lipšic a Štefan Hamran, lebo že im ide o spoločnú vec. Áno. A to, čo povedal v denníku N, je, že sa nestretli, pretože Maroš Žilinka sa odmietol v tomto zložení stretnúť. A teraz by sme mohli menovať ďalšie veci, vôbec nekomunikuje s médiami, tak iba sa pýtam, že či toto je vlastne kroky, ako táto komunikácia, ktorá súvisí s médiami, je to veľmi zlý krok, akože nepochopiteľný, veď to je zrejme, že sa mu to len negatívne vráti. Takže tomu nerozumiem vôbec. Áno, je pravdou, že to napätie, však to všetci vidíme, medzi špeciálnym prokurátorom, generálnym prokurátorom tu je. Nakoniec, a ja som bola toho sama svedkou a účasťou, alebo ústrednou osobou, lebo som ich obidvoch volala na stretnutie a pochopila som, že sa nemôže udiať, hej, lebo generálny prokurátor s tým má problém. Takže toto nie je dobré. Toto nie je dobré, aby... A čo je ten argument, prosím? Čo sa nechce stretnúť Maroš Žilinka takto? V tom momente mal za to, že... A to je pravda zase, že v rámci tej právnej úpravy šéfom prokuratúry je generálny prokurátor. A v rámci tej debaty, ktorá osobitne súvisela s ustanovením 363, a mal za to, že tých predstaviteľov prokuratúry, ktorí by mali byť na takom stretnutí, tak by mal učovať generálny prokurátor. Čo ja sa domnievam, že to tak nie je. Lebo to je ako taká nejaká egodebata toto, nie? Odborné stretnutie som viedla ja, takže podľa mňa si na tom stretnutie môžem prizývať viacerých prokurátorov. A o to viac ma to zamrzelo, pretože on sám, viem, že bol postihovaný prokurátorov za to, že sa zúčastnil pracovného stretnutia, ktoré ja som viedla ako štátna tajomnička. Ešte za vlády premiérky Radičovej, kedy sme chceli urobiť veľkú reformu prokuratúry. A on sám bol postihovaný, aj Jan Hrivnák, za to, že boli na tom pracovnom stretnutí, kde sme navrhovali veľkú reformu prokuratúry. Takže niekedy vám prinesie život také situácie, že vás prekvapia. Maroš Žilinka má ešte stále na stole, alebo teda generálna prokuratúra má na stole, aby som bola spravodlivá, zastavenie stíhania vyšetrovateľov okolo Jana Čurilu. Naozaj už to vyzerá, že to trvá veľmi dlho. Až by sa to, poviem to opatrne, aby zasa o mne nenapísal Maroš Žilinka, že kladiem sugestívne otázky, až by sa to mohlo javiť, že je to na schvál. No osobitne v takejto veci by naozaj bolo dobré, keby sa to čo najskôr vyriešilo. Mohlo by to byť na schvál? Tak ja myslím si, že asi takto od stola tu dávať takéto komentáre osobitne od ministerky spravodlivosti, asi to nie je na mieste. Asi sa dá k tomu povedať, že osobitne v takejto kauze... Je to neprimerane dlho. Áno, je to neprimerane dlho. Osobitne k týmto osobám. Mala to byť reformná jeseň, aspoň takto teda hovoril Eduard Heger. Ono to skôr začína vyzerať na hlboký zimný spánok. Aj s vašou reformou súdnej mapy? Tak tá trošku zaspala ako taký medveď. A ja myslím, že ju možno vzkriesil, lebo niekedy sa tak oteplí zrazu v tej zime. A potom bude trošku vyhľadnutý ten medveď, ale prebiehajú teraz horúce koaličné rokovania, takže asi sa zohreje a možno z toho ešte niečo bude. Kedy? V marci? A musím to aj ja trošku odľahčovať, lebo samozrejme, že mi to nie je za ľahko. Veď ja sa na jednej strane teším, že prešla reforma ministra zdravotníctva, aj reforma ministra životného prostredia. Sú to veľmi dôležité reformy a súčasne nerozumiem, prečo v tom vlaku nemohla ísť aj súdna mapa, ktorá už dávno proste mohla prejsť vládou a mohla už tu byť a prejsť prvým čítaním. Takže to sú veci, ktoré áno, sú aj pre mňa nezrozumiteľné. Stále sa snažíte o ten kompromis, už to ale začína vyzerať, že z toho možno ani nič nebude. A to sa pýtam preto, že vy ste spomínali teraz tie reformy. Tie prešli s odretými ušami, ale prešli. Lenže vašu reformu vyzerá, že nechcú podporiť poslední štyria členovia za ľudí, ktorí sedia v parlamente. Tak toto je ten problém, prečo to nejde? Takže takto. Zase toto, v tom chcem byť férová a spravodlivá. Je pravda, že teraz naozaj, trošku som zavtipkovala, ale veľmi vážne sa vedú koaličné rokovania na úrovni premiéra. Musím povedať, že premiér naozaj veľmi veľa energie a času tomu venuje. Osobitne aj priamo reforme, ktorá súvisí s justíciou, má veľký záujem na tom, aby celá reforma, ktorá momentálne je teda v piatich zákonoch, aby prešla ako celok. Kritička súdnej mapy súdkyňa okresného súdu Bratislava 1 Dana Jelinková-Dudzíková povedala v denníku N, že vám poslala predžalobnú výzvu za výrok, keď ste v Rádiu Express na otázku moderátora Bráňa Závodského povedali,
tá otázka bola, či sa súdnej mape bránia skorumpovaní sudcovia. Vy ste povedali, no tak samozrejme, že určite aj tí sa bránia, pretože už ten spôsob korupcie bude o to zložitejší. Vy už ste niečo odpovedali na tú predžalobnú výzvu? Ja som dostala od pani sudkyne dva listy. Na ten prvý som odpovedala. A po druhom krátko som sa dozvedela z médií, že podala žalobu. Takže predpokladám, že tá komunikácia už bude asi taká viac oficiálnejšia. Ona to teda popísala v denníku len ako zastrašovanie slušných kritikov súdnej mapy. Zacitujem ju, dotklo sa ma to, som verejná kritička a myslím si, že vecná. Okrem toho, že moja sloboda prejavu bola týmto verejne sankcionovaná, dotklo sa to mojej cti a dôstojnosti, do justície som vstúpila s tými najlepšími úmyslami, podobne ako všetci moji kolegovia, toto si nezaslúžime. Mám k tomu dve otázky. Dopredu hovorím, že sú protichodné. Tá prvá je, či nemá pravdu, že sa môže cítiť dotknutá. Akože viete, ono je to tak, že bez ohľadu na to, či aký máte výrok, niekto sa cíti dotknutý kadečím. Takže to zase ja neviem. To úprimne, čím sa cíti pani sudkyňa dotknutá alebo nie, ale môže sa cítiť dotknutá. Aj keby som akokoľvek sa správala, všetkým by sa to páčilo, možno aj tak by sa cítila dotknutá. Takže to, asi toto dajme bokom a skúsme tú ďalšiu. Tú druhú. Tá sa vám asi bude páčiť viac. Tá je presne opačná. Ono to stále dokola vyzerá, ako by si sudcovia celkom neuvedomovali, že čo sme sa tu my za posledné 3 roky dozvedeli a zistili o spravodlivosti na Slovensku. Aj táto sudkyňa povedala, že všetci jej kolegovia vstupovali do justície s najlepšími úmyslami. To asi nemôže byť ani pravdivý výrok, lebo teda ťažko povedať za všetkých kolegov. Tak ja neviem, uvedomujú si aj tí noví sudcovia, ona je pomerne čerstvá sudkyňa. No asi tí, čo sú odsúdení za korupčné trestné činy, tak tých asi nemyslela, predpokladám, že asi to myslela nejak inak. A tí, čo sú trestne stíhaní, neviem, tak je tu prezumcia neviny, ale tam by som asi tiež vážila slova. A... No to je opäť moja otázka, ja už som vždy, keď tu sedíte, tak vám ju položím. Že tí sudcovia radi hovoria, že oni sú teda tí dobrí a že to je pár tých zlých, ktorí teda sú trestne stíhaní a odsúdení. A vždy potom, keď sa ich pýtate na takéto otázky, tak povedia, že oni sú tí poctiví, ale zároveň sú ticho voči tým, ktorí nie sú poctiví. Tak ja keď poviete sudcovia, mne sa hneď objavia sudcovia, ktoré ja hovorím krem de la krem, za ktorou by som dala dušu a život. A presne pre nich chcem reformu justície, aby boli ocenení v systéme, aby ich dobré ľudia videli, že toto je naša justícia. A aby to boli tie vzory aj pre ďalších kolegov. A samozrejme, že ma mrzí takáto komunikácia s pani sudkyňou. Myslím, že to nie je hodné ani jej. Aby sme proste vôbec sa tu o tom rozprávali. Dá sa to urovnať nejako inak ako žalobou? Čo myslíte teraz? Tie výroky. No napríklad, že stiahne pani sudkyňa žalobu. Myslím, či sa nemôžete stretnúť a si to vysvetliť napríklad. Ja som sa už stretla s pani sudkyňou a sme sa spolu rozprávali ešte na začiatku k reforme. Tak myslím si, že aj ten list, ktorý som napísala, že bol dosť rozumiteľný. Ale samozrejme, že ak by čokoľvek prospelo k tomu, že sú viac zrozumiteľné moje slova, tak ja to rada spravím. Ale nie som si istá, úprimne, či by naše osobné stretnutie teraz tomu pomohlo. Rozumiem. Ešte jedna téma teraz lomcovala spoločnosťou a to bolo zatknutie dvoch záchranárov pred parlamentom. Hoci teda už to vyzerá, že je to pase, krajský prokurátor v Bratislave to celé zrušil, tak ten signál bol vyslaný jasne. Kým sme tu mali núdzový stav, nemali sme ešte ani očkovanie, tak tu protestoval Robert Fico, Marian Kotleba, rôzni antivaxery tu naozaj ako hodiny a hodiny blokovali celé hlavné mesto, ktoré bolo paralizované a polícia bola nemohúca, neschopná. Videli sme tu 10 ľudí v Lidli, s ktorými si polícia vôbec nevedela dať rady. A potom sa záchranári postavia pred parlament, zaočkovaní v rozostupoch, ticho a slušne a dvoch zatknú. Ako si to má občan vysvetliť? Áno, mne sa javí, že bolo našou chybou, že sme nevylúčili zhromaždenie pre vyjadrenie takéhoto názoru z núdzového stavu, lebo to sa dá. A ak sú takto dodržiavané pandemické opatrenia. A myslím si, že toto by bola cesta. Ono to, jedna vec je teda nejaké... Lebo takto to je aj v Rakúsku. Že máte zákaz, tiež tam majú obmedzený vlastne zákaz vychádzania. Teda majú zákaz vychádzania, obmedzený pohyb. Neviem, či to presne sa dá nazvať, že zákaz vychádzania, ale obmedzený pohyb. Ale v rámci týchto obmedzení boli citliví k slobode zhromažďovania.
My sme v nejakej miere o tom mali aj debatu na vláde, práve keď sme rozhodovali o núdzovom stave a obmedzeniach. A teraz už neviem, musím sa priznať, do akej miery. To bola naozaj široká verejná debata aj s ostatnými členmi vlády, ale áno, pochopila som po výmene s niektorými z nich, že na tomto by nebola zhoda, som na to netlačila, ale ja som si to vedela úplne predstaviť a to podporiť, aby sme z toho tú slobodu zhromaždenia vyňali. No toto je taká právna odpoveď, ale ja sa teraz pýtam ako tak ľudsky. Že čo to za signál sme vyslali záchranám? No zlý, však to je jasné, že sme vyslali zlý signál ľuďom, ktorí nám zachránili životy a zdravia, my ich nevieme zaplatiť. Oni nám to prídu povedať, keď sa rozhoduje o rozpočte a je to zlý signál. Rozmýšľam, že čo, lebo včera mi hovoril premiér v rozhovore, že mu dopredu volal Roman Mikulec a pýtal sa ho, že čo teda s tým, takže kde sa stala tá chyba vôbec, že toto sa stalo? Ja nad tým niekedy premýšľam, že ako sa tie rozhodnutia vlastne robia. Áno, v takéto veci asi bolo určite dobré čo najskôr sa stretnúť s predstaviteľmi záchranárov. Ešte si myslím, že stále sa dajú robiť kroky smerom k ním. A myslím si, že tie treba spraviť aj politicky, aj vyslať jasný signál, že si ich vážime. A ideálne bolo, že by to nebolo len gestami a slovami, ale naozaj aj ich ohodnotením. Nie symbolickým, ale také, ako si oni zaslúžia aj ostatní zdravotníci. Tak minister financí mal ešte pred 2 týždňami 600 miliónov na rozdávanie, tak možno čas by mohla aj zdravotníkom. Záverečná otázka, pani ministerka, pýtam sa to teraz na konci. To je veľmi trefné, presne o tom sme mali debatu, že ak teda máme takéto finančné prostriedky, tak majú ísť presne sem. Bola to aj požiadavka strany Slobody a Solidarity. Ktorá zatiaľ nie je splnená? Tak je v procese aspoň? Tá požiadavka bola vznesená. Je tu veľká debata samozrejme o tom, že ako ťažko sa robí rozpočet, aké podmienky ešte majú byť splnené k tomu, aby sme sa bavili o uvoľnení toho pol milióna, na aký účel pol miliardy na aký účel majú byť využité. Ale áno, to sú na jednej strane vážne koaličné dohody, ktoré majú nejakú postupnosť, ale potom je to podľa mňa nejaká politická citlivosť, že proste niektoré veci treba spraviť bez ohľadu na to, ako sa javí, že sa vyvíja alebo nevyvíja koaličná dohoda a postup. Toto treba spraviť. Treba zaplatiť zdravotníkov, záchranárov, zdravotné sestry, proste či sme niekde postupili v tých koaličných rokoch, proste toto treba urobiť. A treba dať samozrejme na školstvo, v programom vyhlásení vlády máme za zamestnancov justície, ale tam by som v nejakej miere chápala, aj keď ma to neuveriteľne bolí, že je tu na mňa vyvíjaný nejaký tlak ešte na nejaké ďalšie opatrenia, ktoré sa majú urobiť, ale ak sa bavíme o zdravotníctve, tu nie do čom. Záverečná otázka, pýtam sa to teraz na konci roka každého ministra a ministerky, ktorí tu prídu. Ako by ste dali známku tejto vláde, keď už bilancujeme rok na záver? Akože sami sebe? Áno. Sami sebe. Tak nemusíte sebe konkrétne, myslím celé vláde. Môžem byť veľkorysá, hej. Je to na vás. 3. A to ste veľkorysá. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas. Ministerka spravodlivosti Mária Kolíková. Ďakujem pekne. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.